Dobrý deň, volám sa Milan Pilip a ukážem vám jednu z chronokrátorských techník, teda techník vládcov času antických, ktorá sa volá decénie, ktorá v podstate je podobná ako tú, ktorú poznáme v Firdárie, ale je na inom princípe postavená, aj čo sa týka jej definovania, ale asi zrejme aj tej interpretácie. Poprosím teda ďalej. Je to staroveká technika vládcov času chronokrátorov. My vieme, že voľakedy sa s horoskopom pracovalo tak, že nevykladal sa ako celok, ale jednoducho niektoré časti horoskopu, planéty, znamenia sa v určitých fázach života zapínali a vypínali. Tie vlastne nám potom určovali, čo sa v ktorej oblasti života toho človeka sa budú diať veci a aké veci. Podobá sa Firdáriám tá technika, lebo sa aktivujú planéty, ale je viac individualizovaná. Proste u Firdárií mám dve tabuľky. Pre denné narodenie, pre nočné narodenie. Pri dennom narodení nám začína slnko, pri nočnom luna a poradie je stále to isté. U každého človeka, ktorý sa narodil cez deň, máte proste aktivované tie isté planéty v určitom veku. Rozdiel len potom v tom, ako sú tie planety postavené v horoskope a čo znamenajú. Túto poradie je už iné u decénií a je špecifické pre každého narodeného. Vládcovia času sa posudzujú nielen teda samostatne, lebo v Firdárii si pozrieme, ktorá planéta nám vládne a teda aká je to perióda, venušánska, saturnska. Ale tu pozeráme aj na tie dvojice tých chronokrátora na vyššej úrovni a chronokrátora na nižšej úrovni. Tu u decénií vieme ísť až do 4. úrovne. U Firdárii máme 1., 2. úroveň a tu vieme ísť ešte nižšie, podobne ako ste to videli u uvoľnení zo znamení. Ale v princípe na tie najdôležitejšie životné udalosti nám stačí 1., 2. úroveň. S tým, že sa posudzujú tie planety ako distribútor a prijímateľ. To je také špecifikum, to sa používa napríklad aj u profekcií, kde máte planétu, alebo prvok, ktorý tento je ten distribútor, ktorý ako keby ten čas akože distribuuje a ona vlastne hovorí, čo sa bude, alebo ktorá oblasť v živote človeka bude aktivovaná. A ten prijímateľ, tak ten nám hovorí, čo sa mu teda bude v tej oblasti diať, keď je. Čiže distribútor je tá oblasť a prijímateľ je tá kvalita toho času. Keď je ten prijímateľ dobrý, tak to bude dobré. Keď je prijímateľ blbý, tak to bude blbé. To je asi jeden zo základných rozdielov, to si ukážeme, pri posudzovaní decénií a Firdárií. Ale samozrejme, že veď uvidíme to na konkrétnych príkladoch, že ktorý prístup nám kedy zafunguje, lebo ako to už v astrológii sme videli, že nie vždy je všetko schematické a tabuľkovité. Hlavná perióda každej planéty trvá viac ako 10 rokov, z toho vlastne odvodené teda ako ten názov decénie. A hlavné zdroje, teda vieme o tej technike z Materna. Ten vo svojom teda diele Matézis vlastne popísal také všeobecné interpretácie tých distribúcií a potom od Valensa. Tento tam popisuje podrobnejšie. Totižto u Firdárií, vy keď máte aktivované nejaké planéty, tak si pozrite, čo tie planéty v tom horoskope znamenajú, kde stoja, čomu vládnu. Tu aj to môžete pozrieť, ale môžete pozrieť aj ten vzťah medzi tou vyššou a nižšou úrovňou, to je ďalší z prístupov, ale vy môžete pozrieť ešte aj, že otvoríte si Materna a tam si pozrite všeobecnú charakteristiku. Viete, ako máme tie učebnice astrológie, že keď mi ide tranzit Neptúna na Venušu a tak ďalej. Samozrejme, že pracujeme s tými všeobecnými charakteristikami, vieme o nich, ale vždycky musíme na ten horoskop pozerať individualizovane. Ale existuje aj niečo také. Aj v antike niečo také bolo. Poďme ďalej.
Takže máme periódy planét, ktoré vlastne nám určujú dĺžku času, ktorému daná planéta vládne. A to sa volá roky. Hej. Máme veľké, stredné, malé roky. Sú techniky, kedy používame veľké roky, my teraz budeme používať malé roky. A samozrejme máme také techniky, kde sa používajú všetky tri. A tu na tomto farebnom grafe hore som vlastne znázornil to, čo nás teraz bude zaujímať, to sú tie malé roky. Hej, Saturn 30, Jupiter 12, Mars 15 a tak ďalej. Čiže aby ste si vedeli porovnať ten časový úsek, ako nám tie planety vládnu. Hej, čiže svetlá, no žiaľ Bohu, Venuša a Jupiter sú najkratšie. Pretože by sme to mali príliš jednoduché v živote, že? Kebyže nám dlho dobrodejné planety vládli. Ono to, samozrejme, je to nejakým spôsobom zdôvodnené. Toto je zdôvodnenie od Roberta Henda. S tým, že teda tie vonkajšie planéty, tieto ich časy malé, sú odvodené teda od konjunkcií tej danej planéty so Slnkom, kedy k nej teda dôjde na určitom mieste po nejakom čase, po nejakých rokoch. Potom svetlá majú odvodené tie hodnoty od ich vzťahu medzi sebou. Slnko to je vlastne, kedy sa zatmenie objaví na rovnakom stupni, po koľkých rokoch, a Luna zase to súvisí s egyptským kalendárom, hej, že proste kedy sa lebo ten egyptský kalendár, to ešte bude mať tiež ten slajd, ako sme mali na tej predchádzajúcej prezentácii, ten chrámový je pohyblivý, hej, čiže k tým udalostiam nedochádza vždycky v rovnaký občiansky dátum. Ďalej poďme pozrieť. No, Merkur a Venuša, tak to máme, že konjunkcia Merkura a Slnka prípadne na ten istý deň v egyptskom kalendári každých 20 rokov a to isté je Venuše každých 8 rokov. Čiže takto sú zadefinované tie malé roky. Tieto vyššie hodnoty sú už inak, to sú nejaké násobky, ale teraz nebudem do toho o tom hovoriť, lebo to by som zase vás nechcel zaviesť. Takže pri tejto technike decenie nás budú zaujímať tieto malé roky. Poďme ďalej. No toto je egyptský kalendár, ktorý vlastne má, to je jeho podstata, že on má 360 dní a 5 doplňujúcich dní. Čiže máme 12 mesiacov. Klasika. Všetky mesiace majú 30 dní a to si zapamätajte, pretože keď budete si niekde niečo nastavovať v systémoch, rôznych softveroch, tak tam sa vás bude to pýtať, že aký mesiac vy chcete použiť. Či chcete normálny mesiac, alebo 30-dňový egyptský. 30-dňový egyptský. Áno, toto nás zaujíma. Čiže 360 dní plus 5 sviatkov, ktoré vlastne, aby to bolo teda 365 dní, mali Egypťania. Každý bol zasvetený potom nejakému inému božstvu. Dajme ďalej. A toto je rozdiel medzi reálnym kalendárom, ktorý Egypťania vedeli, že musia zavádzať prestupné roky, lebo vedeli, že to nesedí, že to nie je 365 dní ten rok, ale 365 a štvrť. Takže si museli doplňať ešte potom každé 4 roky jeden deň, aby im to sedelo, aby teda vedeli posiať, pozbierať úrodu. Ale ten rok, ktorý neposúvali takto, ktorý nechali 365, sa tým pádom každé 4 roky posunul o jeden deň. A v určitých cykloch proste sa to niekoľko storočí vrátil sa vlastne znovu tie kalendáre stretli. Čiže oni mali občiansky kalendár pre praktické využitie, pre fungovanie a potom chrámový, lebo ten pohyblivý, tie sviatky vlastne im takto klzali, aby tie všetky sviatky sa objavili v rôznych ročných obdobiach. Dobre, poďme ďalej. No, takto... Toto sú Firdarie, hej, to poznáte. Rôzne prístupy. Najjednoduchší, Afeta. Afeta je teda ten štarter, tá planéta, u ktorej začíname. To je ten darca života, o ktorom sme hovorili. Pri výpočte dĺžky života, tam sa to veľmi zložito určuje, to ste videli. A najjednoduchší spôsob určenia teda toho štartera
je to, čo poznáme u Firdárií, hej, v noci luna, cez deň slnko. Hej, tam nemáme čo špekulovať. Ale sú aj iné prístupy. U tých decenií nám to môže, kto chce, môže používať aj u decenií tento prístup. Ale sú aj iné prístupy. Ďalšie prístupy sledujú polohu svetiel v celoznakových domoch. No, ja som bol v tom, že či celoznakových, či v axiálnych domoch, lebo my vieme z Valenca, že axiálne domy sa používali na zisťovanie tej sily planety. Nie celoznakové. A v AstroSeek, tam si môžete vybrať, vám to ukážem potom, aj tento prístup, kde vlastne si pozrite, či tie svetlá, kde sa nachádzajú, ale v celoznakových domoch. Rozmýšľal som, či neoslovím znovu teda toho autora tej stránky AstroSeek, že či to tam neprehodiť na axiálne domy predsa len, ale zatiaľ som ticho, lebo nie som si celkom istý, ktorý prístup je. Možno vy, keď si to tiež otestujete, aj teraz si ukážeme nejaké príklady, prídeme na to, ako to je. Vidíte, že to je ťažké, hej? Že nie je vždy jednoznačné ako určík toho štartéra. Máte rôzne možnosti. Takže prvý prístup je teda svetlo v sekte, hej? Tu nie čo riešiť. Ďalší prístup, ktorý je proste akože kvázi zložitejší, je, že ak máme svetlo v sekte, tak nesmie byť v 6. alebo v 12. dome. Celoznakovom alebo axiálnom. Zatiaľ asi budeme pracovať s celoznakovým domom. Nesmie byť v 6. alebo v 12. Všetky ostatné domy sú OK. Ak nespĺňa podmienky, nasleduje svetlo mimo sekty, čiže to druhé svetlo. To znamená, že cez deň to bude ako luna, v noci to bude slnko, takisto ak nie je v 6. alebo v 12. dome. Ak ani to není, že obidve svetla sú v týchto domoch, tak potom afetou, štartérom, bude planéta, ktorá je najbližšia k ascendentu v smere zodiaku. Ak mám horoskop, tak od ascendentu idem dole. A prvá planéta v smere zodiaku, na ktorú trafím, kdekoľvek ona je, môže až tu byť prvá, to je jedno. Tak tá bude štartérom. A poďme ďalej. A tu je ešte ďalší prístup. Ešte zložitejší, prísnejší prístup, že za afetu považujeme svetlo, ktoré je v sekte, teda slnko, luna, podľa toho, či je deň alebo noc, ale musí byť v operatívnom dome. A operatívne domy sú rohové domy plus šťastné domy 5. a 11. Celoznakovom dome alebo axiálnom. Zatiaľ hovorím v AstroSeek, je to nastavené na celoznakové. Ak nespĺňa nám sektorové svetlo túto podmienku, tak potom to druhé svetlo. Ak ani to nespĺňa, tak potom planéta, ktorá je pod ascendentom v smere zodiaku. Hej, čiže máme 3 rôzne prístupy. Jednoduchý, stredne prísny a úplne prísny. Aj ešte u tých ďalších dvoch je otázne, či máme brať do úvahy celoznakové alebo axiálne domy, pretože sila planéty je daná určite tými axiálnymi domami, lebo planéta, ktorá je pod ascendentom, nad descendentom je silnejšia určite ako planéta, ktorá je nad descendentom, že? Nad ascendentom, že? Lebo by axiálne bola v 12. dome, je slabá. Ale sú prístupy, ktoré sú podľa celoznakového, aj keď je teda nad ascendentom, ale je furt vo vychádzajúcom znamení, tak teoreticky by mohla fungovať. Ale tenhle způsob výpočtu té afety Valence jako neuznával, ten ho dělal jinak, že jo? Jak jsme se dozvěděli v té první přednášce. Áno, pri tej technike o dĺžke života sledoval axiálne domy. Ne, ale určoval Valence tu afetu, určoval jinak. Áno. Tu afetu pri výpočte, pre účely výpočtu dĺžky života. Ale on to používal jinak on používal decénie Valence. Áno, však to je jedna, tak on tam popísal viacero technik. On afetu vypočítával jinak pro decénie. Áno. Ten samý autor pro různý účely ji vypočítával. V princípe áno. Jo, tak to mě zaujalo. No. Lebo tam tá určenie afety pre účely výpočtu dĺžky života ste videli, že je veľmi zložitá. Takže áno,
V princípe áno. Díky. Dobre, poďme ďalej. No, keď máme štartéra, tu máme príklad. Hej. Príklad neznámeho človeka, anonymného, ktorého všetci poznáme. Je to nočné narodenie. Takže začíname lunou. Že? Luna, ideme podľa prísneho, Luna nie je v operatívnom dome, je v 8. dome. Takže nemôže byť afeta. Luna je v 8. dome axiálnom, ale ona je v 8. dome celoznakovom. Hej. Čiže keď sa ideme rozhodovať medzi axiálnymi a celoznakovými domami, tak tu je to jedno, pretože Luna je v 8. aj v jednom, aj v druhom systéme. Takže ideme na Slnko. Slnko tiež nie je v operatívnom dome, je v 3. dome. Panna. Hej. Slnko je v 3. dome axiálnom, ale aj v 3. dome raz, 2, 3 celoznakovom. Hej. Takže smola na tomto horoskope nevieme rozhodnúť, ktorý systém domov použiť. Takže ani Slnko. No tak tým pádom afetou je Venuša, pretože prvá od ascendentu smere zodiaku. Že? Takže začíname Venušou. No a potom to poradie, že máme štartéra a poradie potom nasleduje tak, ako sú tie planety v tom zodiaku. Takže Venuša prvých 10 plus rokov, lebo to nie je presne 10 rokov, potom bude Saturn, potom bude Slnko, Merkur, Transaturny samozrejme preskakujeme, Luna, Mars, Jupiter a potom zase. Hej? Takže Venuša, Saturn, Slnko, Merkur, Luna, Mars, Jupiter. Takže teď jsem v periodě lunární, by se dalo říct. Asi áno, Je mi podľa tohto. 46 let, takže Zhruba, no neviem, lebo nie je to presne 10 rokov, hej, ale teoreticky. No, když je to po 10 letech, ne? tak zhruba 10 a niečo. 10, první 10 let Venuše, druhý 10. Asi Luna. Asi budeš Luna. Teď jsem je mi 46, Áno, takže teď áno. jsem v fázi Luny. Ale to by si bolo pre Firdárie. Cože? Pre Firdárie. Vo Firdárie, nie, takto, teraz ten prístup tej interpretácie. Som vo fáze Luny. A tu by som povedal, že keď si vo fáze Luny, na tej najvyššej úrovni, tak to, čo tá Luna znamená v horoskope, tak to sa v tej oblasti bude diať podľa tej podperiody. Či je to dobré alebo blbé. Lebo Luna je distribútor. A prijímateľia budú tí ďalší. Dobre, dajme ďalej. Každá planéta vládne príslušný počet egyptských 30-dňových mesiacov, keď si to budete nastavovať v softveroch, tak toto. Saturn je 30 egyptských mesiacov, či to je 30 x 30, je to 900 dní. A tak ďalej. Jupiter 12, to sú tieto hodnoty, to sú tie mesiace. A keď si ich vynásobíme 30, dostaneme tieto hodnoty. Koľko dní nám ktorá planéta na hlavnej úrovni vládne. Keď to spočítame, je to spolu 129 egyptských mesiacov, čiže to je toľko dní a to je teda 10,6 rokov. To se jmenuje ta technika decénie. Decénie. Hej, že nie je to 10, ale 10 a niečo. Ja od toho je to vlastne odvodené. Dobre, poďme ďalej. Je to jasné zatiaľ, áno? No, a funguje to tak, že keď sa človek narodí, a učili sme ako štartéra Venušu, tak vlastne tých 129 mesiacov egyptských mu vládla Venuša, potom po Venuši ide Saturn, áno. A na tých podperiódach vlastne začíname vždycky to, tak ako aj u Firdárii, začíname tou, ktorá vlastne je na hornej úrovni, Venuša krátko, iba 8, a potom Saturn a tak ďalej. Tak ako sú v poradí. V druhej perióde, už keď teda na hlavnej úrovni nám vládne Saturn, tak na podperióde začíname teda Saturnom a pokračujeme zase v tom istom poradí, Venuša je teda na konci. Áno? Zatiaľ myslím si, že to je jasné. Je to isté, čo Firdárie, len v inom poradí a v iných časových úsekoch. No a toto tu je to, na čo som vás upozorňoval. Ja teda používam tento, autor tej stránky, túto možnosť som doplnil teda na moju požiadavku, ale je to nastavené na celoznakové domy. Hej? Čiže
svetla, ktoré sa musia nachádzať v operatívnych domoch. Ja používam teda to. Operatívnych, čiže v rohových a 5. a 11. A pre mňa rok má 360 dní, dobre? Ale ty decenie sa používajú právě tak jako ferdárie podle těch světových světel. Dajú sa. Tak a tohle, co používáš ty, tak je podle Valence, že jo? On tam popisuje rôzne možnosti, aj u profekcií, že ty môžeš aj takto, lebo on popisuje rôzne techniky a ty si môžeš vybrať. Světový světla používají, tuším, Ptolemaios a Maternus, že jo? A Valens, tuhle od Afety popisuje jediný Valens. Ja to viem z Valensa. Jo, no přesně, Hej. přesně, jo. Dobre, čiže zatiaľ jasné, hej? Nevedeli sme vypočítať, Jirko chcel odo mňa aj príklad Marka Aurelia, cisára rímskeho, ale nevedel som nastaviť, nemám program, kde by som vedel nastaviť, on sa narodil pred našim letopočtom, kde by mi to vedel, táto stránka... Čiže je to Marcus Aurelius alebo Jirko, tak už je to jedno. Dobre, poďme ďalej. No a toto je výstup, hej? U teba. Vidíš, tak tu máme hneď odpoveď na tú otázku. Takže na hlavnej úrovni ti vládne Luna. A na podúrovni nachádzame sa niekde tu, Luna, Venuša. To znamená, že Luna, sú rôzne teda prístupy, môže sa na to dívať ako na firdárie, ale keby sa chcel na to dívať ako na distribútor a prijímateľ, tak by sme povedali, že tá Luna, kde je postavená v horoskope, čo mu vládne, tá oblasť, o ktorú ide, a čo sa v tej danej oblasti deje. No ak je tam Venuša, ktorá je v Rakovi, v noci, tak v tejto oblasti, ktorú symbolizuje tá Luna, by sa teraz malo diať niečo dobré. A potom od decembra, bum, hej, bude Saturn ako prijímateľ, hej. Možno ty by si to mohol lepšie, lebo vidíte, že tie podperiódy sa menia relatívne rýchlo, hej. Vidíte, že koľko mesiacov? 25 mesiacov, 15 mesiacov, hej, 8 mesiacov, hej. Tie podperiódy sú krátke relatívne, hej. Tá kvalita času až na toho žiaľbohu Saturna, no. Hej. Rozumieme, hej? Ale vyzerá to podobne ako Fideria. Keď si to rozkliknete, tak ešte idete na nižšiu úroveň. Ukážem vám aj nižšie úrovne, aby ste aspoň vedeli, ako to funguje. Tam sú tiež rôzne systémy. Poďme ďalej. No, 3. a 4. úroveň vládcov. 3. úroveň má vždy 129 podľa Valensa. Označuje sa ako Valensová technika, pravdepodobne, ale nesprávne. V antológii Valens uvádza proporcionálne rozdeľovanie času na 3. a 4. úrovni. Lebo ja som tam videl niečo iné. Neviem, prečo sa v softveroch toto označuje ako Valensová metóda, keď ja som v antológii teda videl niečo iné. Ale dobre, ide proste o princíp, kedy má 3. úroveň vždy 129 dní. A 4. úroveň podľa stanovených periód planét, a ak je 2. úroveň kratšia, tak na 3. úrovni sa neprestredajú všetky planéty. Tu máme príklad, kedy napríklad na 3. úrovni L3 začíname, hej, tu máme hlavná perióda je Merkur, na 2. úrovni máme Jupiter. Ale keďže Jupiter krátko trvá, tak na 3. úrovni máme Jupiter, Venuša a Saturn. A koniec. Už ďalšie sa tam nezmestia sa. Lebo už potom nastupuje na 2. úrovni Venuša. Hej. A na tej podperióde vlastne, každá tá jedna vlastne L3 trvá 129 dní. On sa nie vždy teda zmestí do tých vyšších úrovní. Preto nie vždy sa ako keby dokončí ten cyklus. Hej. Toto ja nepoužívam. Tam je ďalší. Ešte vrátiť naspäť. Aha, dobre. Aha, počkaj, poď ďalej. Počkaj. Aha, Hefajstos. Toto rozdelenie, označuje sa ako Hefajstová, ale ja som ho práve u Valensa videl. Maternus decenie nedeli na 3. a 4. úroveň, on vlastne ostáva len pri 1. a 2. úrovni, aby bolo jasné. Hej. To si vlastne v tom AstroSig viete nastaviť
toto alebo toto. Valensová metóda, ale v skutočnosti ja viem, že toto je Valensová metóda, lebo je označená ako Hephaistos, ale Valens popisuje túto metódu. A ja používam túto. Dobre, a poďme ďalej, že ako ona počíta, vrať naspäť, proporčne. To znamená, že vidíte, že už nepočítaš, že na tej tretej úrovni má byť každý 129 dní. Ale už podľa pomeru to scvrkne alebo natiahne tie periódy, ale na tejto úrovni tretie sa vystredajú vždycky všetkých 7 planet. Aj na štvrtej sa úrovni vystredajú všetkých 7 planet. Hej, čiže sú buď krátke, keď je to pod nejakým Jupiterom alebo Venušou, alebo dlhé, hej, keď je to pod Saturnom napríklad. Rozumieme, hej, ten rozdiel. Na tretej úrovni sa prestriedajú všetky planety. Rovnako sa proporčne rozdieli čas do tretej a štvrtej úrovni. V tých príkladoch ja vám ukážem hlavne tú prvú, druhú úroveň. Toto je pre bližšie určenie, keď chcete v rámci roka vedieť, hej, že kedy sa niekomu niečo deje. A na také hlavné životné udalosti, čo nás zase najviac zaujíma, naozaj tá prvá, druhá úroveň teoreticky stačí. Podobne ako u tých firdárií. Tiež, lebo aj firdárie, Robert tuším spomínal, že aj teoreticky sa vedia rozložiť na nižšie úrovne, a to nikto nerobí, ani žiaden software to nepočíta, nepoužívame to, hej. Nie je dôvod, hej. Tak podobne možno aj u tých decénií. Dobre, že to tu je, lebo už by som bol niekde vzadu. Dobre, poďme ďalej. No, a to sú tie interpretácie. To je toto, čo som vám hovoril, že ako to ideme vykladať, hej. Každý chronokrátor sa posudzuje samostatne podľa postavenia významu v radixe. Tak ako v firdárii, ako ste zvyknutí. Druhá možnosť, posudzujú sa distribúcie, čiže dvojice, distribútor a prijímateľ. Distribútor teda oblasť, ktorá je zasiahnutá, a prijímateľ kvalita, čo sa v tej oblasti deje. No a potom kombinácia oboch prístupov. Ešte by som tu možno dal štvrtý bod, že si prečítam všeobecnú charakteristiku od Materna, ktorý viete, jak písal, hej. Že buď ste králi a generáli, ktorí máte moc nad životom a smrťou, alebo potom umriete, neviem čo to tam ešte, viete, násilná smrť, ako Maternus. Taký bulvár taký staroveký. Celkom dobré čítanie. Dobre, takže toto vlastne máme. Dobre, poďme ďalej. Toto je dosť dôležité, aby sme vedeli rozlišiť, že či je to dobré alebo zlé. Je to tiež ďalšia pomôcka, keď sa chceme rozhodnúť, ako interpretovať danú periódu. Distribútor je planéta na vyššej úrovni, prijímateľ je na tej nižšej úrovni, ako sme si hovorili. Čiže distribútor je tam na vyššej, čiže tých 10 rokov nám označuje tú oblasť, ktorá bude zasiahnutá. Distribúcie na rôznych úrovniach, rôzne dĺžke trvania. Ono teoreticky môžem si aj dať tretiu úroveň, tak vtedy druhú úroveň budem považovať za distribútora a tretiu úroveň budem považovať za prijímateľa. A keď si tam ešte aj štvrtú úroveň, tak tretiu budem považovať za distribútora a štvrtú úroveň. To sú len pár dní, viete, to už sú veľmi krátke, rýchlo sa to potom strieda. Ale keď chcete vedieť, ako v tranzitoch, že idem na rande a ide mi Venuša cez nejakú os a budem mať pekný deň, tak podobne aj v deceniách si vieme dať, aký bude mať deň. Doslova, hej? Lebo si idem až na štvrtú úroveň. Aj to vieme, ale to nás štandardne nás to nezaujíma. Alebo zaujíma nás, keď chcem zorganizovať nejakú akciu, hej? Že či to bude dobrý deň pre také niečo. No, zaujíma nás sekta. Jedna z takých prístupov je, že prenos medzi planétami, ktoré sú v rámci sekty, čiže nočná, denná, je dobrý. Prenos medzi planétami mimo sekty takto. Planéty, ktoré medzi sebou prenášajú a sú z rovnaké sekty, tak je to dobré. A keď sme cez deň a medzi sebou prenášajú denné planéty, tak je to ešte lepšie. Nočné tiež, ale proste dôležité je, že nedochádza k výmene medzi dňom a nocou. Kdežto keď sa nám prenáša, tá jedna a druhá úroveň sú planéty rôznej sekty, čiže denná, nočná, tak by to malo byť blbé. Nie je to dobré vo všeobecnosti. Je to ďalšie pravidlo, ktoré do toho guľášu môžeme zamiešať. Samozrejme, dôležitý je prijímateľ.
Prečo som aj povedal príjimateľ? Lebo ten nám určuje tú kvalitu toho času, že čo sa bude diať. Ten distribútor, kde sa to bude diať, v akej oblasti, a ten príjimateľ, že kde sa to bude diať. Teda, že čo konkrétne, aká kvalita to bude. Ono je to, pozrieme to aj z profekcie. Čiže ak je príjimateľ dobrodej alebo silno postavená planéta, tak je to dobré. Ale ak je príjimateľ blbý, tak je to blbé. No a esenciálna, samozrejme, alebo nejaké aj vzťahy medzi planétami. Treba sa určite pozerať na planéty, ktoré, keď teda máme ich aktivované, tú dvojicu, či sa vidia. To je jedno, aké sú v opozícii, aké sú v kvadráte, ale vidia sa, je to furt dobre. Najhoršia je averzia, že sa nevidia, že sú vo vedľajších znameniach alebo v znamení vedľa opozície, tak vtedy to blbé. Čiže to je ďalšie proste doplnenie toho uvažovania, keď ideme interpretovať tie decénie. Poďme ďalej teda. Toto je anglický preklad, teda anglická verzia tých všeobecných interpretácií, ale my máme aj český preklad, takže, ale ja neviem, prečo som tu nahádzal, možno, že si to niekto, tak skús to poposúvať. To je čiže Saturn, vidíme, hej, že jednotlivé kombinácie, poďme ďalej. Hej, Jupiter, Saturn, Jupiter, Mars, hej, proste všetky kombinácie Maternus, tak to popísal. Všeobecná charakteristika. Je to ďalšie, čo do toho vieme vlastne výkladu doplniť. Mars, jeho kombinácia Slnko, hej, všetky proste kombinácie. Venuša, Merkur, Luna, tak. Príklad, to je kamarát môj, narodený v noci, jeho vlastne štáter by mala byť Luna, pretože sme v noci a je v operatívnom dome. Je v 5. dome. Axiálnom. Alebo v celoznakovom by bola 1, 2, 3, 4. celoznakovom, v 5. axiálnom, furt je to operatívny dom. Čiže začíname jednoznačne Lunou a po Lune potom nasledujú Saturn, Mars a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Áno? Dobre, poďme ďalej. No, toto tu. Podobne ako, to je zhoda okolností, že jemu ako aj u Firdarii, narodil sa v noci, začíname Lunou a vo Firdariách v tínedžerskom veku vládne Saturn, že? Tým, čo sa narodili v noci. A tu je to zhoda okolností u neho tiež takto, aj u decénií, pretože v poradí po Lune nasleduje Saturn. Saturnská perióda ako u Firdarii, náročné detstvo, otec, tam boli problémy vlastne, keď už bol vlastne v tínedžerskom veku. Najhoršie obdobie bolo Saturn. A vtedy, tuším, sa matka s ním rozvádzala a proste také rodinné dosť drsné podmienky tam boli. Aj so má 2 sestry. Pokud v horoskop, a toto je všeobecná charakteristika, pomôžem si všeobecnou charakteristikou maternom, hej? To mám preklad. Pokud v horoskopu označuje sirotky, potom krutou silou pronásleduje ubohé potomky. Hej? Čiže kruté detstvo. Saturn, Mars, když takto přichází Mars, všechno zlo usne a naznačuje šťastné obdobie. To je inak paradox, že? Opačné pravomoci sa navzájem ruší. Saturn, Mars 2003-2004 a tamto on povedal, že vtedy sa situácia zlepšila. Potom sa to Venuša, když sa Venuša takto obdrží vládu, vytvoří šťastnú dobu oddelenou od všech nešťastí, aby naprivala potíže spôsobené inými planetami. Oni sa vlastne, matka sa rozvedla, deti zobrala do iného bytu, hej, a vtedy akože nastal kľud. Hej. Musela sa síce o nich starať, ťažko, hej, tá staršia sestra bola akože už samostatná, ale on a jeho sestra, ktorá mladšia je ako on, tak matka sa musela ešte o nich starať. Takže ten hodně problematický otec je vlastně 10. dům, že vás? Konečně Saturn vládce No, ja neviem čo, teda, kto je otec, ako, hej, lebo podľa niektorých prístupov otec je Slnko, ale podľa niektorých prístupov otec je Saturn. Já jsem teda četla, že v
každém případě otec jak slunce, tak Saturn, akorát se zvažuje podle nastavení rodiny, kdy je matka čtvrtý a kdy 10. dům. Aha. Já třeba vím u sebe, že u mě je určitě táta 10. a máma čtvrtý, ale si je to pro jistotu, že to má... Kto nosí doma nohavice, je štvrtý dom, že? No matka to potom celé ťahala, takže môže byť, že matka je štvrtý aj v tomto prípade, lebo ten štvrtý dom je pekný, že? Povýšený Jupiter, domicilná luna, hej? No, a to by... Že na té matke to stalo, že? Jo. No to je dobrý postreh. Třeba s bráchou to máme přesně naopak, že tam, kde on má 10. dům, tak já mám 4. dům a Aha. myslím, že naopak to máme. Dobre. Jakoby to značí, že ten rodič, že matka i otec, máme to naopak. Že jste vnímali jinak. A koľko je rozdiel medzi tebou a bratom? 3 roky. Aha, takže ale máte inak planety už rozložené. Ale tí vládcovia sú tí istí, len sú prehodení, hej? Áno. Že hroty máte v tých istých znameniach. Len opačných teda. Opačných. Tak, opačných znameniach. Dobre, poďme ďalej. Babka umrtie august 2011, Mars, vládca 8. domu. Mars je ale nočný v noci. Babka zomrela, hej? Čiže Mars na hlavnej úrovni teda bol Mars. A potom náhla operácia mandly vo februári 2013. Mars-Venúša. Mars a Venúša. Hej, čiže Venúša vládla. Obe planety sú nočné, ale nevidia sa. Hej, čiže vidíte, máme distribúciu medzi dňom a nocou. Teda nocou a nocou, tak, lebo to sú nočné planety v noci. Čiže to by malo byť dobré, ale oni sa nevidia. Hej. Venúša sa nachádza na konci barana. Vstup infekcií do tela, niečo vyjde na povrch. A to neviem, odkiaľ som to zobral. Niekde som to našiel. V tranzitoch sa objavil Uran na ascendente. Čiže náhla, muselo sa ísť na operáciu. Poďme ďalej. Súd s otcom a odhalenie matkyných dlhov. Matka sa o nich starala a ak sa o nich starala, tak brala pôžičky. Potom pôžičku splatila inou pôžičkou a tú pôžičku splatila inou pôžičkou, pretože bol problém, hej, sa zadlžila, zaciklila sa a on na to došiel vo februári 2016, potom to riešili, hej. A to bolo na úrovni Mars, Slnko, Saturn. Mars, Slnko, Saturn. Mars a Slnko, keď si pozrieme všeobecnú interpretáciu, Slnce sa označuje najväčšie nebezpečie a neustále katastrofy. Narušuje celý řád života, nepokojí a zvraty. Predpovídá také bolest očí a pokračujúci nemoc. Nebezpečie budú nevyhnutelné, pokud im neodporuje příznivý aspekt Jupitera. A Slnko Saturn, na tej nižšej úrovni ešte, čiže Slnko Saturn, tu sa to objavilo, čiže Slnko Saturn. Když Saturn přijíma v nočním horoskopu, hrozí morem a smrti, ale v denním horoskopu ukazuje největší nárůst prosperity v souladu s povahou horoskopu, zejména pokud má příznivou polohu. Že problém sa riešil a vyriešil. Poďme ďalej. Posledná otcová žaloba a ukončenie sporu. Po septembri 2016 Mars, Jupiter. Čiže Mars a Jupiter potom. Vidíme, hej, že vlastne planéty sa vidia, sú vo vodných znameniach, to je dobré, ale zase máme noc, deň, hej, čiže to je zase blbé. To bola martická perióda u neho. Rozmýšľam, čo ten Mars, hej, on je v 12. dome. Nejaké skryté veci furt sa ako keby vyplávali na povrch, zrejme. Ja by som to asi takto zinterpretoval. Hej. A tá nižšia perióda nám hovorí, čo sa teda v tej oblasti deje. Niečo skryté, hej, ale když Jupiter přijme, označuje veškerou prosperitu a umožňuje, aby sa všechny záležitosti ukázali ako dobré. Poskytuje zisk a vysokou pozícii, léči nemoci, odpočíva od utrpení, bezpečí a úzkosti, navraty poutníků, ukončení soudního sporu a hojnosť pro tých, kteří to potrebujú. Vidíte, hej? Čiže pomáham si aj s tými maternovými interpretáciami. Ale keby som to takto akože išiel, tak vlastne toto sú tie veci, čo mu tak vyskakovali ako keby v živote, hej, v tom období.
martickom a tie jednotlivé podperiódy ukazovali na to, či je to dobré alebo blbé. Dobre, poďme ďalej. No, Havel. Jirko chcel, aby sme urobili aj Havla. Protože jeho známe. Áno. Ten sa narodil už v našom letopočte, takže to sme vedeli vypočítať. Horoskop kráľovský, šťastný, ale aj nešťastný zároveň, hej, pohnutý osud, proste ťažký život, vidíte, tie škaredé kríže, lebo to sú doslova, že kríže, ale aj tie trigony, proste ťažký život, ťažký osud a nakoniec bol z neho prezident, hej. Dobre, poďme ďalej. Toto sú jeho decénie. Začíname mesiacom. Prečo sme začali mesiacom? Vrátiš to prosím ťa naspäť ešte? Pretože sa narodil cez deň, ale slnko je v 8. dome, to nie je operatívny dom. Takže ideme na Lunu. Luna je v operatívnom 4. dome, alebo 1, 2, 3, 4, aj celoznakovo v 5. dome. Aj? Takže Luna vlastne, aj keď je narodený cez deň, začíname teda Lunou, potom nám ide Mars a tak ďalej a tak ďalej. Poďme ďalej. Iné zhodou okolností, on za jupiterskej periódy sa stal prezidentom, ale to je zhoda okolností, taký príklad si mi dal, že aj vo Fridariách tam mal jupiterskú periódu, že? Tiež to sedelo, že? A keď sa vrátime naspäť, prosím ťa zase, on ten Jupiter v 10. dome. A vládni Svetému domu, hej? Čiže kariére niečo. Čiže to sedí aj podľa tých decení, hej? Dobre, poďme ďalej. Ďalej. No, Olga, 56. Mars, Luna. Distribúcia, ja tu som vám ukázal akože, ako by sa mohlo uvažovať, hej. Distribúcia noc, hej, čiže to je pozitívne. Hej, keď teda je to denný horoskop, ale predsa len planety sú rovnaké sekty, to je dobre. Príjimateľom je Luna, hej, čiže Mars, 7. dom, partnerstvo, asi Zeme, som takto možno zinterpretoval. A Luna je neutrálna, hej, čiže... Ale dobre, má trigon na slnko, OK, budíš. Vidia sa, hej, oni sa vidia, hej, sú v kvadráte, ale vidia sa. Prečo som povedal, že sú v kvadráte? To si tě do toho můžu vstoupit. Aha, áno, sú v kvadráte, tak. Tohle Majos říká, že to je to klasické pravidlo, že aspoň jedno ze světel musí být úhlové a musí být v mužských znameních a pak je to královský, takže tady ta Luna vlastně je královská. Takže když ji cokoliv jako v nějaký periodě rozehraje, tak to může být významný. Dobre. Navíc v trigonu na slunce. Áno. Aha, takže podľa tohto. Jo, objevila se mu stěžejí, nebo hlavní životní partner. Áno. Tu si kúpil niečo v hradečku? Jo, ten hrádeček si kúpil, že jo, tam... Merkur, Mars. 24. No. 24. domu, Merkur a Mars. A prečo Mars? Distribúcia deň-noc je blbé, príjimateľ Mars je blbé, nevidia sa blbé, hej. Čiže vidíte, že nie vždy to funguje, ale to bolo pre neho dobré alebo blbé? Prečo to kupoval? No, to je právě... Neviem okolo toho nejakú... Je tam krásně vidět, že tam začíná ta lunární perioda a on se tam pak vlastně v těch 70. letech nastěhoval, že jo, vále koulil ty sudy někde v Podkrkonoší v nějakém pivováře, do práce jezdil Mercedesem. Takže takéto blbé nemal. Dobre, poďme ďalej. No, zákaz verejnej činnosti. Slnko. Slnko je v páde. Maternus. Z tejto doby nesmieme očakávať nic prosperujúceho, ale všechny druhy nešťastí sú uvedení. To vše je menší v denním horoskopu a pôsobí proti tomu vliv Jupitera. Prežil to. Hej. No. Charta 77, Slnko, Mars a na 3. úrovni bol Saturn. Distribúcia je to deň-noc, čiže negatívne, príjimateľ je Mars. Áno, to je negatívny a nevidia sa. Hej, čiže negatívne. Maternus. Když je Mars príjme, ať v nočným alebo denným horoskopu, ukazuje na stratu príjmu a extrémní chudobu, vyvoláva časté súdní spory, hádky, také spôsobujú bolesti očí a vážne nebezpečí. Hej, čiže dostal sa do problémov. Väzenie. Venuša je na hlavnej perióde
Venuša je v rozpore so sektou a je v exíle. To znamená, že vie byť aj nebezpečná, keď je mimo sekty a je v exíle. Nie, ona je v páde. Nie v exíle, je v páde. To je chyba. Ale blbá. Zápaly pľúc na jeseň 82. Venuša, Saturn. Distribúcia noc deň negatívne, príjmateľ je Saturn. A keď cez deň teda ten jeho Saturn by nemusel v rýbach. No. A vidia sa hlavne, takže to je pozitívne. No, Venuša, Saturn. Neviem, ako by som vlastne tu identifikoval tú Venušu, lebo ona vlastne vládne ako vo vzťahu k zdraviu, treba, lebo ona je v 9. dome už. Vládne čomu? Vládne 3. domu, vládne 8. domu. Budíš. No, tu je ocenenie. V 86. Venuša, Merkúr. Všetky obchodné záležitosti sú prosperujúci, naznačujú také radosť a šťastie, dáva veľký zisk a vhodný príjem. Čiže niečo pozitívne. A ten Merkúr, on je stacionárny, vidím dobre, že? On vlastne má zastávku a má fázu. Jeho Merkúr má fázu, bude mať dopredný pohyb. Takže on je silný. To je eminencia, hej. Ja mám označené X-kom, som si nastavil, keď je plus minus 7 dní pred a po zastávke. Vtedy má fázu, ktorú my uznávame ako, teda, hej, čiže on je silný, ten Merkúr. Je dobrý. OK, poďme ďalej. Uvoľnenie verejné vystúpenia. To bolo 88, tuším. Venuša, Slnko. A zvolenie za prezidenta. Jupiter. Hej, to je podobne ako v Firdáriách, hej, čiže to je úplne jasné. Nemusíme to ani... Matern ukazuje šťastie, slavu, souladu s povahou horoskopu, zejména pokud je sám vládcem horoskopu. Jestliže nařizuje v nativitě a manželství děti udělí je, když je vládcem času, pokud to věk dotyčného dovolí. Také přináší slávu, vyznamenaní, zvýšení příjmu podle toho, co umožňuje horoskop. Čiže toto je, myslím si, že to sedí ako klasika. Olga umiera v 96. Nádor na pľúcach, to je jeho nádor na pľúcach, že? Jupiter, Mars, Saturn, hej? Čiže Jupiter na druhej úrovni Mars, na tretí Saturn. Jupiter a no, ten Mars. Když tohle Mars přijme, zmení celý rád života a povolania, vše, co bolo predtým provedeno, je prevedeno na iný druh života. Takže živé zastávanie povídzice sú stracený, nebo Mars bude škodlivý pro rôzne druhy krízy. Hneď potom teda na to si zobral Dagmar, Jupiter, Merkur, Venuša. Když je Merkur příjme, naznačuje zamestnanie, ktoré přinese veľký zisk, ochranu mnoha dôležitých přátelství, také pomáhá povýšení ve všech pridelených činnostech, takže šťastie ze všech činností prichází ze všech smierů. Jupiter a Merkur. Ale vidíte, že ja manželstvo, to znamená, že... Ale dobre, povedzme, že Merkur je ako spoluvládca 7. domu. Ale ten Jupiter by nám mal určiť tú oblasť. Ale tak on z toho Dagmar asi bol dávnejšie, že? On už bol dávnejšie. Takže sa to objavilo na nižšej úrovni asi. Dobre, poďme ďalej. Koniec vo funkcii prezidenta Saturn a Luna. No. Tiež je otázka, hej, že vlastne ako sa na to pozrieť. Saturn prvý dom, hej, Saturn je v prvom dome, čiže ide teda oňho ako. A tá Luna sme ale povedali, že ona je dobrá, dobre postavená. Zase. Ale tak ona je v tej kvadratúre, hej, škaredej. Takže to tiež není. No, Matern spôsobí nemoci telesných šťáv, nebezpečí z vody nebo vyvolá obvinení a nové soudní spory. Po celú dobu naznačuje rôzne nebezpečí a úzkosti. To sa však stane, pokud je Luna plná. Pokud Luna ubýva, to je tento prípad, a je v aspektu se Saturnem, čo je, predpovída ešte horšie pohromy. To akože on to takto bral, keď končil vo funkcii prezidenta, veď jemu skončil mandát, nie? 10 rokov, nie?
Veď on bol prezident od 93., keď vznikla Česká republika samostatná, že? A 5x2, že? Takže 10 rokov bol, nie, prezidentom? Tak a to bolo zle pre neho. Československo prezident. Áno, a to sa vzdal a potom, no. Vnímání věci, tak on pak psal, že tu hru odchází. Áno. A takže asi ten, a se veřejně vyjadřoval vlastně, že jako vlastně svět neví, co s tím vysloužilým prezidentem, jako jakou roli má mít, tak je otázka, jestli... Tak to prežíval. Asi, nevím, jo, jenom jak to takhle se ptáš, tak si vybavuju prostě nějaké zpětné informace. Odcházení, no. To je hlavná perióda Saturn, hej, čiže vlastne on riešil sám seba. Hej, distribútor Saturn v prvom dome, riešim sám seba. A ešte je vládca ascendentu, že? Riešil sám seba, no. A on, áno, on bol predtým prezident Československa, ale keď sa stal prezidentom Českej republiky, to je iná funkcia, takže jemu sa na novo začal počítať ten mandát, hej. Ale jako prezident jako takový byl, že... Bol 10 a potom ešte Československu bolo koľko, 2 roky či 3 roky, hej? Takže áno, 2. Dobre, poďme ďalej. No umrtie, Luna. Prečo Luna? Pokud je Luna v tomto období umiestnená tak, že stráci svietlo a je nesená smierom na Saturn, čiže ona stráca svetlo, lebo klesá a blíži sa k Slnku, čiže už spln už bol. A je nesená na Saturn, je zhruba na tom stupni ako Saturn, ale už je za ním. Nebo je plná, je smerom na Mars, všude naznačuje smrť. Pokud je však plná a je v aspektu z dobrodej predpovedí mírny náraz majetku pro boj časy, ovládané svetlím majú vždy špatnou predikcii, zejména pokud sa týkajú škodlivých planet. Nemá rád svetla. No, čiže priamo tú Lunu nevidíme, že by súvisela s 8. domom, ale ona, ako sa povedal, ona má aj tú eminenciu dáva, keďže to svetlo, ktoré je v rohu, ale má aj aspektáciu. No. A podľa všeobecnej charakteristiky materná to sedí. Hej. Dobre, poďme ďalej teda. Steve Jobs narodil sa v noci, Luna v 7. dome, myslím si, že tu nie je ničo špekulovať, hej? Čiže začíname Lunou, potom ideme Mars a tak ďalej. Dobre, ďalej. Hej, čiže Luna, Mars, Jupiter, to sú vlastne jeho decénie 1. a 2. úrovne. Dobre. Takže 76. rok vymyslel Apple. Tu mu išiel Jupiter. V 85. ho vyhodili. A Netcomputer, to založil vlastne inú spoločnosť, že? To bol Jupiter Mars. Čiže Mars, ale on je v nočný a je domicilný, hej? Čiže Jupiter, kariéra sa riešila. A Jupiter, ktorý je tu povýšený, hej? Čiže kariéra s dobrým výsledkom vymyslel Apple. A potom, keď ho vyhodili, hej, Jupiter, čiže kariéra, Mars, že blbé, no ale až nie až tak blbé, pretože predsa len sme v noci, Mars v noci až tak neškodí a ešte aj domicilný, hej, čiže síce ho vyhodili, ale niečo sa mu iný projekt podaril, že? Dobre to interpretujem? Když tohle Mars přijme, zmení celý života, povolanie, všetko bolo predtým uvedené na iný druh života, takže živé zastávané pozície sú stracený, nebo Mars bude škodlivý pro rôzne druhy krízy. Čiže aj tá všeobecná interpretácia sedí nám s tým, čo sa reálne teda udialo v tom živote, že? Dobre, poďme ďalej. Pixar. Čo to je Pixar? Saturn. On má... Tu ho má Saturna v 3. dome. A Saturn nám vládne čomu? Vládne nám týmto domom. Čo je Pixar? To je to grafický, teda to je to studio, který vytvářel kreslení filmy hezký, který byly pak celosvětově populární. Lebo by som to povedal, vieš, že Saturn v 3. dome je niečo komunikácia, ale potom 5. dom, kreativita. On žil v tom, že on založil Apple, tam se dostal do vedení a podle všeho byl asi jako
trestně jednající a vystupující a došlo to asi do té fáze, že ho vlastně jako natvrdo vyhodili a to pro něj byl velký pád, ale on se v rámci toho pádu realizoval v dalších projektech, které fungovaly, aby se tam pak posléze do toho Apple vrátil, že jo. On veľmi citlivý asi nebol, vieš, Venuša v Kozorožcovi, Luna v Baránovi, on nejak sa asi nejak nepáral, ako. No. Říká se, že jet ten den, když jste šli do práce s ním ve výtahu, tak vás, že jste i mohli skončit. Už jenom cesta s ním ve výtahu do práce mohla znamenat... Príjemný človek, no. On prostě... Když se v rybách, tak určitě jako se ho to dotklo, no. A on se pak říkalo, že tohle byly jako přehnaný fámy, jo, tohle, co říkáš, že to takhle až jako nebylo, ale že byl impulzivní, to asi jo. No to je, vidíš. Mars, Uran, Jupiter, úplne jasné. A on bol posadnutý niečím furt, proste on keď si zobral do hlavy Mars, opozícia Neptun. No jasně, no, že se třeba z té rakoviny léčí alternativně, že jo. No ne, jo, jako, to je ono, no. Tak na druhou stranu mu dávali, já nevím kolik měsíců života, on se, že ho dožil s tou rakovinou. 10 let? 10. Ale nějak takové. Dobre, poďme ďalej. Návrat do Apple. Venuša. Během těchto měsíců udělili manželskému lóži největší vliv společně s osobní milostí a šarmem. Přinášeli štěstí, velkou bezpečnost, především když je vládcem horoskopu. Venuša v 4. dome vládne 2. domu, aj ešte čomu vládne 9. domu. Choroba. Venuša a Mars. Ale tak to je ešte dlho pred úmrtím. Tak to je tá choroba, že? Čo sme spomínali. No to je to, co jsme říkali, že on v podstatě z toho, nebo tak 8 let s tou nemocí, že žil relativně dlouho. No, lebo ten Mars je dobrý, relatívne, hej. Na úmrtie, Merkur, Luna. Merkur a Luna. Prichádzajú vážne nemoci a veľké trápení, slabosti v solódu z pohľadov domu a znamení přidá slabosť tela a mysli. Jupiter týchto vecí zmierňuje, pokud je v příznivom aspektu. Čiže umrtie, no. Z toho by som samozrejme umrtie asi nehádal. Takto. Dobre. Pán generál, pán prezident. Narodil sa cez deň, ale ja som skúšal teda, že aké viaceré alternatívy, aké viacej fungujú, ale slnko je... No, slnko je axiálne je v 8. dome, čiže mal by som brať Lunu, ktorá je axiálne v 7. dome, že? Ale celoznakovo 12, 11, 10 je slnko v 10. dome. A je tam aj Mars, že? Povolanie, vojak, že? No čo daj prosím ťa ďalej, že akú som použil afetu. Či slnko alebo Lunu. Luna je podľa mňa ako stěžejně, to rohová veľbu, že jo? To je to... No ale, nože, lebo ja som si porovnával u ňoho, ja som robil tabulku jeho udalosti a robil som si decínie podľa slnka a podľa Luny. A v praxi som overil, ktoré fungujú. Nože daj ďalej výsledok. Slnko. Vidíš? Takže vraj naspäť. Preto je dôvod, prečo som pánovi Sovralovi, Savla, niečo robil Astrosvík, nepísal, že zmente mi celoznakové domy u decení na axiálne. Lebo vidíš, že to slnko je síce v 8. dome axiálnom, ale celoznakové je v 10. Vedel som, že je to vojak. Má tu Mars v dome povolania celoznakového. Hej. Tak som nevedel sa rozhodnúť, lebo tá Luna je podľa mňa tiež významná tu. Ta je tam tak či tak, jako podle těch celoznakových by měla být v 7. Áno, je v 7. Aj celoznakovo, aj to. Ale to slnko je rozporúplné. A ja som teda sa nevedel rozhodnúť. Preto hovorím, ja som si zobral u ňoho udalosti a robil som si tabulku. Podľa slnka, podľa Luny a toto mi viacej sadlo. Proste som to otestoval. Ako teoretizovať my môžeme. Mňa zaujíma, čo funguje v praxi, že?
Dobre, poďme ďalej. Takže začíname Slnkom, hej, a potom idú tie ďalšie planéty. Myslím, že tu tiež obdoba s Firdáriami v jeho prípade. Len sú prehodení dobrodeji, že? Kedy on sa stal prezidentom? Teraz, hej? Za venušanské periódy. Teraz má vo Firdáriách čo? Nemá on Jupitersku? Nevadí. No, že? Takže to je zhoda okolností, že sedia mi len sú prehodené. To je zhoda okolností dobrodejné periódy. Dobre, poďme ďalej. Rozvod rodičov v 75. Mars, Saturn. Mars a Saturn. Čiže Mars, 9. dom, axiálny, 10. Vládne čomu? Vládne nám 2. domu a vládne nám ešte teda tomu 9. domu, no a Saturn. Saturn cez deň, ale on ten Saturn, vidíte, ale on ten Saturn, on má tu dobrý relatívne. Je to v 12. dome, ale je domicilný a je v sekte. A vidia sa dokonca tie planéty, ale sú to škodcovia. No. Mars, Saturn. Vstup do armády Mars, Venuša. Alebo Merkur, lebo neviem presne, kedy on do tej armády vstúpil v tom 79. Takže Mars, ktorý nám určuje to povolanie, že? Lebo je v 10. No sorry, tu asi fungujú celoznakové domy. Hej, čiže o čo sa jedná? A Venuša, Merkur. Venuša domicilná, niečo dobré. Aké, ja neviem, či možno nevedel, do čoho ide, ja neviem, hej, ako z akého, lebo vidíte, nevidia sa, hej, ale... Jenom mě napadá, že ta armáda asi znamená nějaký dlouhý cesty, tak jestli i z tady toho pohledu by nešel do toho relativu. Môže byť, akože zahraničí, že? No, že právě zahraničí určitě i nějaký mise, nebo nevím, na čem... Áno, on v kariére bol, on bol aj v NATO, že, a tak ďalej, takže... Ale pak dával smysl i ten 9. dom. Môže to dávať. Vidíte, že fungujú aj ten systém. Je to ťažké posúdiť. Svadba v 86. Saturn, Luna. Hej, Saturn, Luna je... Ako by sme ohodnotili Lunu? No, Luna, kvadrát Mars, ale ona je... ona má dosť presný kvadrát na ten Mars. 21,11 a už je za, hej, čiže ten Mars jej nerobí také problémy. No, prvý syn dieťa, Saturn, Merkúr. 5. dom vládne tu, vidím dobre, bližencom, hej, teoreticky. Ale... Je to proste saturnská perióda, ktorá znamená, že toto, čo... Ale to vládca ascendentu, ten Saturn, hej, čiže ten tradičný. Toto je tá misia, že? A nejaké ocenenie, Saturn, Mars. Když takto přichází Mars, všechno zlo usne a on označuje šťastné období. Opačné pravomoci sa navzájem ruší, hej. Dobre. Potom vlastně začíná ta následující perioda, tuším venušanská, ne? Když si pamatuju, můžu? No. Jo, že vlastně, počkej, co to bylo? Jupiterská potom ide. Jo, takže vlastně jemu od roku 93 začíná jupiterská perioda, kdy vlastně on dostane tady řád čestné legie, ten sice fakticky dostane za Saturn Mars, ale to vlastně už jako plus minus období toho předělu, kdy tam jde ta jupiterská perioda, což je úspěch, že jo? Jupiter je vládce 10. domu. Ale Mars je v hradbe, že? Teďko tomu nerozumím. No Mars je v hradbe, napriek tomu, že teda, že je denný, tak vo svojom znamení je domicilný v Škorpiónovi. Takže nemal by mu až tak škodiť, hej? Alebo naopak. No, ne, ale ale já jenom říkám, že vlastně on dostává ten řád čestné legie a ještě v tom roce 93 začíná v zápětí fungovat ta jupiterská perioda, to znamená jakoby vzestup, že jo? No. Dobre, dáme ďalej. No, to je to. Ale má tam rozvod v 2001. Když tohle Mars príjme, zmení celý rád života, to sme už čítali, proste sa mu zmení život, hej, čiže on sa tu rozvádza. A povýšenie na generála, Jupiter, Saturn. No, Jupiter,
a Saturn, ktorý je denný a domicilný. Že? Vidíš? Já se domůžu stát. Takže vlastně Jupiter funguje až do roku 2004 a od roku 2004 funguje ta Luna a on vlastně stoupá v té hierarchii stále vzhůru. Tak, jo, já jenom jsem to... No. Promiň. Povýšení na generála 2002. Jupiter, Saturn. Když je tady... Počkaj, vrať, prosím ťa ešte. Když je tedy Saturn od Jupitera přijíma, spôsobuje dotyčným mizernosť a braním v činnostech, aby selhali ve všech povolaních. Je to však pouze v případě, že se jedná o noční horoskop. A Saturn v něm není příznivý, to je jediný horoskop a Saturn je domicilný. Hej? Čiže či by som z toho usudzoval, že bude sa to týkať kariéry, neviem, ale je to jako jupiterská perióda. Jupiter je vládce 10. domu a Saturn je konjunkcí vládce 10. domu. No? Takže vlastně tyhle dvě planety jsou aktivované, takže to... Dáva to zmysel. No jasně. Dobre, poďme ďalej. Povýšenie na náčelníka generálneho štábu Luna Saturn. Zase, hej, Saturn. Ktorý mu pomáha v podstate. Tak tam je hlavní, že je tam Luna ve Lvu, takže to je vyvrcholení té lunární periody. Jo, Luna ve Lvu v rohovém domě. Áno. Jo, takže jako dobrý čas. Vysoká funkcia v NATO, Venuša a Venuša Merkur. Venuša je domicilná, hej, tu nemáme čo rozmýšľať. Koniec v NATO. A to skončil ako nedobrovoľne, alebo ho odvolali, alebo sám skončil mu mandát? Ta funkce je na 3 roky. Aha. Po 3 letech jako automaticky. Tak automaticky, takže ho neodvolali, hej? Ne. Takže to by som asi nejak... No, za prezidenta bol zvolený Venuša Jupiter, hej? Za fázy Venuša Jupiter. Jupiter 20. No. No, tak to by sedelo, no. Poďme ešte ďalej, čo tam je. Dobre, tak to boli ale príklady, ktoré možno zhodou okolností aj u Havla, aj u Petra Pavla sedeli trošku tie decenie s firdáriami. Hej, zhodou okolností. Decenie, když si zkoušel, tak vlastně oni fungujou, to tam vidíš, že tam jsou ty náznaky té funkčnosti, ale ty firdárie fungují líp prostě. Abo musíme s nimi vedieť inak pracovať. To jo, ale jako ty firdárie jako to není, že to nefunguje, že jo, ale ty firdárie působí jako víc doslovně, nebo jak bych to řekl. Je to jedna z doplňujúcich techník, ako hej. Podobne aj profekcie, hej, tiež pozerám, ale pre mňa najlepšie sú soláre, jednoznačne. Najsilnejšie. Takže Milane, Dobre, tak ďakujem.